Princezna, vysvetli mi, to čo máš na hlave, má nejaký špeciálny aerodynamický účinok pri futbale, alebo je to len imidž? To je chlapcov, nie? Ako? To celá chlapcov. Aha, lebo vyzerá to fantasticky, len som sa chcel spýtať, že či ti to pomáha, že vďaka tomu rýchlejšie bežíš, keď fúka vietor alebo niečo podobné? Nie. Nie? Mhm. A sú to tvoje ozajstné vlasy, alebo je to niekde z Afriky alebo podobne? Tá i ozajstný, i neozajstný. Čiže aj ozajstný, aj neozajstný. A vieš pôvod tých neozajstných vlasov napríklad? Hej, umelý. Áno, a nevieš, že napríklad, že toto je umelý vlas z Číny, volám to Chong, Chong, potom toto je umelý vlas z Afriky, volám to Umbaka, Umbaka, nič také. Ne. Kolega, a ešte mi ty prezrať, prosím ťa, že tento štýlový prvok, je to taký, že swag futbalistu, alebo na to chytáš aj satelitný signál? Ja nechytám satelitný signál. Takže nestáva sa, ak ideš s rodičmi v autom, že napríklad chcete pustiť nejakú hudbu v rádiu a idete cez tunel, kde nie je signál a ty povieš, mami v pohode, na toto ja chytím aj satelit z vesmíru. Nič také. Uh-huh. Ty si brankár? Znamená to, že ťa nosia na rukách, keď vyhráte zápas a chytíš nejaké gólové šance, tak všetci, že ty si náš idol, alebo ani ti nepoďakujú? Dakedy, hej, dakedy nie. Áno, znamená to, že ti musia napríklad potom nosiť špinavé ponožky, alebo ti dávať, keď dostanete nejaký koláč na obed, že koláčiky a také veci, alebo ako? Nie. Nie, nič také. Je predpokladom brankára, aby bol obrovský? Lebo vyzeráš, ako keby si chodil o 3 triedy vyššie ako niektorí spoluhráči. Netreba. Netreba.